Nakupujete cez internet? Áno, príležitostne. Veľa už nie v mojom veku, čo človek veľa nenakúpi, ale áno, zvládol som tú techniku. A prečo ste sa tak rozhodli, že chcem nakupovať cez internet? Viete čo, som lenivý. Nechce sa mi chodiť, behať po obchodoch, to som nikdy nemiloval. A deti mi ukázali, ako sa to dá. Skúsil som, vyšlo. A dokonca ešte aj banka mi nejaké peniaze za to vracia, takže super. A keď sa opýtam, tovar napríklad, boli ste tam treba len preto, že ste nezohnali v nejakej kamenej predajni tovar, alebo? Nie. Keď proste niečo potrebujem, tak sa najprv pozriem, či to nájdem na internete a musím sa priznať, neraz ma aj dostanú také tie agresívne reklamy, že mi niečo ponúknú a zaujme ma, tak sa pozriem a keď sa mi to zíde, tak si to objednám. A mali ste už skúsenosť, že ste museli niečo vrátiť? Áno. Raz sa mi to stalo a tiež to fungovalo, takže... A čo sa týka takých, ako kontrolujete, že ten e-shop je overený a trebárs nemusíte sa báť tam použiť nejaké platobné údaje, alebo ako platíte? Viete čo, platím kartou, to je najpohodlnejšie. Zo začiatku som sa toho strašne bál a potom mi deti vysvetlili, že ono, to riziko síce je, ale... Ono to riziko je aj, že vás prepadnú pri obchode kamennom a prídete o peniaze, takže zase netreba sa to až tak báť. A je to tak pohodlné, že proste najmä veci, ktoré sú už osvedčené, napríklad keď cestujem vlakom, aj keď už mám zadarmo vlak, tak si ho musím zaplatiť 0 eur 0 centov, lebo ináč by som ten lístok nedostal. A je to tak pohodlné, že si to objednám, keď potrebujem, vtedy potrebujem, zaplatím, hotovo. Nakupujete cez internet? Nie, ďakujem pekne za otázku, ale nenakupujem. Kupujem si akože normálne telefonicky si zavolám a objednám si, ale nie cez internet. Nie som taká zbehlá v tom a aj taká bojazlivejšia som, keďže som není naučená, ale moji súrodenci tí si akože nakupujú, no. A čo vás tak najviac odhrádza od toho nakupovania cez internet? To je vlastne tá neistota v človeku, taká tá neskúsenosť je to aj, viete, no. Takže aj tie všelijaké veci okolo toho, keď vidíme v televízii, že sa skritizuje niečo, tak potom človek si to tak zosobní, že kto vie, či by sa to mne tak nestalo. To je tá vlastne nedôvera aj. A uvítali by ste, keby trebárs obec urobila pre seniorov nejaké školenie takéto, že ako overiť tú stránku, ako nakúpať sa z interna, ako tomu dôverovať? Viete čo, také školenie, myslím si, že to by nemalo až taký nejaký veľký ohlas alebo účel, lebo väčšinou tí seniori majú aj svoje deti a tie sú ozaj zbehlé v týchto veciach, takže oni ako ich poučia. Ale my sme tá generácia ešte, čo sme boli zvyknutí, len to kontaktné, priamo s tým predavačom, viete, v tom obchode, aj si pozrie ten tovar, aj si ho chytiť do ruky, aby ste videli, že či je to to, čo to deklaruje, čo to akože tam sľubuje, či je to ozaj bavlna, ale nie je voľaké zmesové. Takže to už nám, akože seniorom, to nezoberiete z nášho ako myslenia. No. A my na vidieku, ešte poviem, sme takí ešte konzervatívnejší, ako tí ľudia, ktorí žijú v mestách, čo vlastne sa stretávajú aj s tou mladšou generáciou a odovzdávajú si potom tie skúsenosti, takže tam je to niečo celkom iné, čo je samozrejme, no. Takže ja to takto vidím a odpovedám vám na vašu otázku. Nakupujete cez internet? Niekedy áno. A čo vás k tomu vedie, že teda idete na internet? Pohodlnosť, nemusím nikam cestovať. A trebárs máte skúsenosť, alebo takto, ako overujete, že ten internet je dobrý, alebo že nemusí sa tam... Overené stránky, čo už mám skúsenosti s tým, tak iba tam nakupujem. A platiť zvyknete, že tam zadáte tie platobné údaje, alebo radšej na dobierku? Ako kedy. Niekedy kartou, niekedy dobierkou. A mali ste aj takú skúsenosť, že ste museli vrátiť tovar? Áno, keď bolo zlé číslovanie alebo niečo také, tak áno. A toto vám nevadí, že teda musíte to znovu zabaliť a teda to tam vrátiť? Ani nie, teraz sú tie služby, takže zatiaľ akože nemala som zlé skúsenosti. A ako ste sa k tomu dostali treba z prvýkrát? Prvýkrát? Boha, to už neviem, to je strašne dávno. Neviem, vôbec si nepamätám, že ako to bolo prvýkrát. Nepamätám si vážne. A teda kamenné predajne ešte stále aj navštevujete, alebo ste to zúžili len na ten internet? Málo, veľmi málo.
Väčšinou vlastne cez internet. Nakupuješ cez internet? A nie. A prečo nenakupuješ cez internet? No, pretože som ešte príliš mladý. No a už si počul, že teda sa dá nakupovať? Áno. A treba s rodičmi si niečo nakupovali cez internet? Viac menej, áno. A čo napríklad? Niečo ako fontánu a potom ešte také púzra, niečo také. Neviem, nepamätám si. A počúvaj, a ty, trebárs, keby si mal teraz také prostriedky a mohol by si nakúpať, tak by si to skúsil? No, určite. A čo by si teraz, trebárs, sadol za internet? Čo by bolo prvé, čo by si nakúpil? Čučeriedky. Čučeriedky. Cez internet. A povedz mi ešte, stalo sa vašim, trebárs, teda keď si nenakupuješ, že museli niečo vrátiť? Nie, to sa ešte nesa. Alebo že by im prišiel iný tovar, ako si objednali? Nie. Takže ako podľa teba je to super vec? V niektorých prípadoch áno, aj nie. A v ktorých áno? No, že to príde niekedy aj rýchlo, aj pomaly a potom, že si nemusíme to kúpovať manuálne, chodiť do obchodu a také veci. A prečo nie? No, lebo niekedy to nemusí byť až tak spoľahlivé. Nakupujete cez internet? Nie, málo. A prečo? No, lepšie mi je v kamennej predajni. A mali si nejakú zlú skúsenosť, alebo? Žiadnu. Nemal som žiadnu zlú skúsenosť. A teraz, keď o tom, trebárs, keď si v tej kamennej predajni, tak vás tam trebárs neodporúčajú, že pozrite si to u nás na e-shope, alebo môžete objednať? Áno, jasné, povedia, ale ako najprv si to chcem akože pozrieť. Ak to tam majú, ak nie, tak potom už cez internet. Ale pokiaľ to majú, tak kúpim tam.